Ja by som teda chcel nás predstaviť spolu s Patriciou Neupaverovou, industry manažerkou v Českej republike, ja Ondrej Geče, industry manažer na Slovensku. Sa vám budeme snažiť ukázať teraz v nasledujúcich 30 minútach zo pár inšpirácií, ako s našimi produktami môžete podporiť vašu značku, ako značky vo svete efektívne komunikujú a využívajú naše nástroje na to, aby mohli komunikovať so svojimi fanúšikmi, aby si vytvárali novú bázu fanúšikov, aby tak zlepšovali povedomie a priraďovali veľmi pozitívne hodnoty ku svojim produktom a službám. Takže, Pati, prosím. Ďakujem, dobrý deň, vítam vás všetkých na tohtoročnom Performance a Branding Summite. Asi si nemusíme hovoriť, že video sa za posledných niekoľko rokov stalo významným fenoménom a zásadným spôsobom ovplyvnilo to, ako vyhľadávame informácie, ako sa učíme nové veci, ale zároveň, ako ich zdieľame a šírime ďalej so svojimi známymi. To malo rozhodný dopad aj na komerčnú komunikáciu, ako sa značky profilujú, ako komunikujú. A vidíme značný posun od oblasti, ako môžeme vidieť Shoot Me, kedy značky prezentovali svoje produktové benefity. A čoraz viac sa stáva dôležité nie to, čo značka hovorí sama o sebe, ale čo o nej hovoria spotrebitelia. Reklamný spot je čoraz viac produktom, alebo je to niečo, čo každý marketér chce, aby bol najviac zdílený, šírený, šerovaný práve spotrebiteľom, a to zdarma. Čo býva často problémom, je to, že vy nemôžete plánovať vašu komunikáciu, vašu kampaň s primárnym cieľom, aby bolo video virálne. Video sa stáva virálnym, je to jeho druhotný dopad. To znamená, vy pokiaľ vytvoríte obsah, ktorý je relevantný, a zaujíma sa o to spotrebiteľ a následne ho chce ďalej šíriť, tak je to iba druhotný efekt toho, že ten obsah, ktorý pre ňoho vytvoríte, je relevantný. Marketéri tak v súčasnosti narážajú na dva základné problémy. Sú to dve výzvy, ktoré musia čeliť. Prvá je tá, že sa posúvajú čoraz viac do tvorby obsahu. Značky presúvajú svoju sféru vplyvu do tvorby obsahu a musia tak vytvárať obsah, ktorý by bol čo najviac relevantný pre spotrebiteľa, aby bol čo najviac unikátny, aby bol zaujímavý a aby ho chcel ďalej šíriť. Každý jeden like, každý jeden share, každé jedno nepreskočené video si tá značka musí zaslúžiť. Je to niečo, čo nedostane zdarma, ale musí prinášať pridanú hodnotu pre spotrebiteľa. Tým druhým atribútom, alebo tou druhou výzvou, dnes ju vlastne už Dan na začiatku načrtol, je to, že spotrebiteľ sa posúva ďalej rýchlejšie, než sa posúvajú ďalej firmy. To znamená, jeho schopnosť adaptovať alebo reagovať na technologický posun, to, ako sa technológie rozvíjajú, ako vyhľadáva informácie na mobile, ako ich potom prostredníctvom tabletu zdieľa ďalej, alebo následnú kúpu urobí prostredníctvom desktopu. A to tempo je oveľa rýchlejšie a pre značky a firmy sa stáva čoraz ťažším sa tomuto tempu prispôsobiť a reagovať na ňo. Ja sa opýtam, kto z vás pri plánovaní kampaní, či už ste klient alebo agentúra, pravidelne plánuje YouTube ako súčasť svojich kampaní. Je to takých 20%, si dokážem asi predstaviť. Pričom v Čechách je to už viac ako 5 miliónov spotrebiteľov, ktorí mesačne ten čas na YouTube trávia, vyhľadávajú obsah, ktorý je pre nich zaujímavý a sami rozhodujú to, na čo sa chcú dívať. Sami si vyberajú obsah, ktorý je pre nich relevantný. A pre vás ako klientov, ako agentúry je dôležité na tento trend reagovať, pretože ten spotrebiteľ tam je. To je mantra každého marketingového človeka, follow where the user is, a pre vás je to určité vodítko. Ak sa pozrieme na každú veľkú kampaň, tak vedieť, kde váš spotrebiteľ je, kde trávi čas, je kľúčovým faktorom každej reklamnej kampane. Však na to, aby ste dokázali vyvolať túto pozornosť, aby si vás ten spotrebiteľ všimol, musíte najprv zaujať.
Ja si dovolím použiť takú analógiu, keď chcete niekoho v bare zbaliť, tak takisto ho nezbalíte iba na to, že má pekný úsmev, že máte teda pekný úsmev, že máte modré oči, ale pritom sedíte v kúte a nikoho neoslovíte. Táto analógia funguje aj v reklame, pretože pokiaľ máte skvelý produkt, ale nedáte o sebe vedieť spotrebiteľovi na tom správnom mieste, v správny čas, správnou formou, tak tú akciu nikdy nejak ako nevyvoláte. A to platí aj pre reklamné kampane možno ešte násobne viac. Kto z vás dokáže odhadnúť, o akú kampaň sa jednalo? Je to virálna pecka roku 2009, kedy ich ešte až tak veľa nebolo. Napadá vás, o akú kampaň sa jedná? Určite ju všetci poznáte, dovolím si tvrdiť. Evian. Presne tak. Evian, Live Young. Toto je presne analogia kampane Evianu, Evian Babies, akým spôsobom sa rozvinula, akým spôsobom sa stala virálnou. A vidíme ten hlavný pík, ktorým bol práve advertising. Advertising sa v drtivej väčšine virálnych kampaní stáva presne tým hnacím motorom do bodu, ktorý je takzvaným tipping pointom alebo bodom zlomu, kedy sa tá kampaň stáva zaujímavou, ľudia si ju všimnú a na základe toho, či naozaj hovorí práve k ním, sa rozhodnú, či ju budú ďalej zdieľať a šerovať. Ja len k tomuto ešte slajdu jedna veľmi zaujímavá informácia, ktorá častokrát sa stretávam, ak plánujeme nejakým spôsobom takéto kampane, je ten prvý bod, keď si všimnete, je prvý pík. A potom nastáva také obdobie ticha. A väčšinou vtedy marketingoví zástupcovia, alebo teda aj klienti začínajú panikáriť, že ten virál mu sa nedarí, on nie je príliš dobrý. Samozrejme, áno, veľakrát to tak býva, keď je primárnym cieľom virálnosť a nie obsah, ale to, čo sa deje v princípe, tá kritická masa, ktorá v sociálnej sieti sa naberá, trvá naozaj v priemere medzi 3 až 7 dňami, kedy začne nejakým spôsobom fungovať. Takže ten druhotný efekt, keď si všimnete, tá najvyšší pík, ktorý je samozrejme trošku determinovaný, a nie trošku, ale vo veľkej miere determinovaný tým prvotným píkom, nastáva trošku neskôr. Takže len to je taká tá informácia, s ktorou sa častokrát stretávame a tá informácia je naozaj treba vyčkať, tá sociálna sieť chvíľu tú informáciu zošrotí a uzná, čo je nejakým spôsobom validné pre tú masu a tá pyramída naozaj trvá 3 až 7 dní, kým sa rozbehne. A ako sme si dnes povedali, jednou z hlavných víziev súčasných marketérov je posun do tvorby obsahu, ktorý je zaujímavý pre spotrebiteľa. Ale keď sa pozrieme my ako spotrebitelia, si vyberáme obsah, ktorý je veľmi úzko spojený s našimi potrebami. A povedzme si úprimne, naše potreby ako také sa za posledných niekoľko rokov až tak veľmi nezmenili. Chceme sa primárne baviť, chceme sa učiť, chceme zdieľať informácie a zároveň aj prostredníctvom toho zdieľania vyjadrujeme to, kým sme. Keď zdieľame nejaké vtipné video, tak o sebe častokrát chceme nejakým skrytým spôsobom tvrdiť, že aj my sme vtipní. Ak nájdeme nejakú zaujímavú informáciu, tak práve prostredníctvom zdieľania tým druhým ľuďom dávame najavo, alebo ukazujeme, že sme túto zaujímavú informáciu našli a takisto sa chceme týmto smerom profilovať. My si dnes takisto ukážeme kampane, kedy značky pracovali jednak s insightom spotrebiteľa a akým spôsobom tú kampaň postavili okolo jeho základných potrieb. Tou prvou oblasťou entertainmentu je práve veľmi zaujímavá kampaň komunikácie, ktorá sa veľmi pekne pohrala s insightom uvedenia nových technologických vychytáviek na trh, akú veľkú mániu dokážu spôsobiť. Keď si vezmeme, keď sa uvádza na trh S4, nový iPhone, tak je to úplná mánia, ktorú dokáže vyvolať, niekedy je to až komické. A my si na ďalšom videu ukážeme, akým spôsobom s tým pracoval práve tento brand. Poprosím o video. We saw the latest operating system, Pump. I'm gonna run straight in there and grab one. So is this a Somersby? This is it. This is what the excitement's about. 16-pip, 32-pip. This is the 32-pip. Is it wireless? Oh, yeah, look, completely wireless. Single core, dual core. Full of great content, easy to use. Move towards the mouth and interface. It works in your normal docking system. That's docked. That's docked, yeah. And you've downloaded. I've downloaded. Yeah. One click. Boom, you're connected. Oh, Sam. It's amazing. We
really good and works perfectly in direct sunlight. Somersby cider. Less apps, more apples. Takže reklama na cider nemusí byť vždy nejakým spôsobom nudná, ale veľmi pekne jednak dokáže byť vtipná, ale pracovať s súčasnými trendami a to, ako pracuje s nadsázkou. Ďalšou kampaňou je reklama na operátora. Ja to motivovalo aj práve tým, že tento rok bol trošku tak rokom mobilných operátorov, neviem, či ste si to takisto všimli. A je to ukázka práve z Anglicka, z UK, kedy mobilný operátor pracoval hodne s nadsázkou, s vtipom a to veľmi zaujímavým spôsobom. A my si následne ukážeme, ako tú komunikáciu posunul ešte o krok ďalej. Prosím o video. Takže keep on interneting. A čo je práve na tej kampani zaujímavé je, že tento operátor 3 posunul tento koncept ešte o krok ďalej a vytvoril YouTube kanál, kedy dával užívateľovi možnosť vytvoriť si prostredníctvom rôznych hudobných nahrávok a rôznych animácií svoj vlastný pony spot, a kde vystupoval tento pony v rôznych štýloch. Veľmi doporučujem pozrieť sa potom na tento YouTube kanál. A čo je ešte zaujímavé je, že oni tento koncept, ktorý presunuli vlastne do digitálneho prostredia, posunuli ešte naspäť do televízie, a to tým, že z týchto rôznych videí, ktoré užívateľia vytvorili jeden mashup, jeden zaujímavý spot, ktorý potom nakoniec púšťali v televízii. A mňa zaujal veľmi jeden konkrétny rockerský, ktorý asi je to aj spojené s tým, že Česká republika obecne má veľmi rada rock a sú tam určite doporučujem aj ďalšie videá, ktoré sú či už hip-hopové alebo trošku boybandové, ale poprosím vás o video práve tohoto rock ponyho. Je to zase zaujímavá ukázka, ako jeden kreatívny koncept dokázal byť jednak rozvinutý ďalej a dával zároveň aj užívateľovi možnosť alebo spotrebiteľovi možnosť, aby vytvoril obsah, ktorý mu príde zaujímavý. Ja len zo pár príkladov zo Slovenska a z Čech. Tento jeden vyťahnutý je ukázal naozaj lokálnosť, je Lokal TV, teda pre ľudí zo Slovenska asi známy koncept Pišty Lakatoša, známej osobnosti, to asociovanej s rôznymi značkami. Je to príklad niečo na český štýl Ostraváka alebo Brňáka. Veľmi vtipné postavičky s veľmi jasným dialektom. Je to ukážka toho, akým spôsobom sa dá obojstranne fungovať s kontentom. Jedna vec je vybudovať značku alebo povedomie médium, ako je televízia, kde vytvoríte postavu, ktorá nejakým spôsobom figuruje už v mysliach ľudí, a potom vytvoriť formáty,
k tomu nejakým spôsobom obsahovo pasujú a sú šité na mieru určitej cieľovej skupiny, ktorú si viete potom na YouTube krásne vydefinovať. Vidíte tam krásne v dátach, kto tu naozaj reláciu sleduje a viete potom uspôsobiť aj ďalší obsah k tomu. Samozrejme, okrem takýchto obsahov dám ešte veľmi pekný príklad, sa mi páčil z poslednej doby Peter Beach projekt, je to vlastne slovenský interpret hudobný, teda kapela, ktorá si zavesila svoje videá na YouTube a zrazu zistili, že majú veľa divákov zo severských krajín Európy, zo Švédska, z Fínska, a takisto zo Slovenska a Talianska. A tá kapela začína momentálne koncertovať medzinárodne. Zistili, že vlastne je po nich dopyt aj v iných krajinách. A je to tiež spôsob, akým sa dá využiť YouTube na nejakým spôsobom na identifikovanie buď cieľovky, alebo zaujímavým obsahom osloviť tú svoju koncovú skupinu. Ku ďalším modelom, ako sa to dá robiť, viacej prispieva Google+. Google+, ja mám na vždy také dva pohľady. Jeden je pre mňa ako pre užívateľa, je to platforma, kde zároveň mám výbornú možnosť uložiť si svoje súbory, ktoré všade možne pohádzujem. Ďalšia vec je stretnúť sa so svojimi priateľmi a diskutovať o veciach, ktoré pre mňa viac znamenajú, takže sú pre mňa relevantnejšie a takisto sledovať osobnosti a značky, ktoré komunikujú relevantné informácie. A keď sa pozrieme na tú zábavnú formu, ako sa to dá robiť, pred asi 3 mesiacmi som sa zúčastnil vtipného hangoutu s Janom Krausom. To sú práve osobnosti českého, slovenského charakteru, teda rozmeru, ktorí sa neboja priamo komunikovať so svojimi fanúšikmi a hodinu odpovedať na ich otázky veľmi vtipnou a skečovou formou. Tých hangoutov sme urobili naozaj niekoľko, dovolím si tvrdiť už desiatok, momentálne s interpretmi na Slovensku, v Čechách a takisto globálne sa takéto hangouty dejú veľmi na pravidelnej báze. Ukážeme si ďalšie príklady neskôr, ale čo je veľmi dôležité je, že ten hangout nie je len momentom tej chvíle, kedy vy viete priniesť na Google Plus stovky ľudí, tisícky ľudí. Ale ide o to, že to video sa potom stáva súčasťou databázy YouTube a po niekoľko mesiacov zbiera 100 000 až milióny videní podľa toho, ako je to video relevantné. Takže je to naozaj ako keby predložená ruka tej YouTubeovej stratégie, kde viete, asi si viete predstaviť mysli už teraz agentúry, nejakú zaujímavú informáciu, nejaký zaujímavý tréning ukázať ľuďom v nejakom právom momente a samozrejme potom im ho dať k dispozícii, aby si ho pozreli kedykoľvek oni potrebujú. Keď sa pozriete, tak vlastne medzi nové funkcionality YouTube tak tiež funguje tzv. Watermark. Je to výborné znamienko tam v pravom hornom rohu, na základe ktorého si potom môžete kdekoľvek, aj či už video embedujete alebo preložíte z YouTube hocikam inám, viete si ho pridať do vašej obľúbenej databázy kanálov, ktorú budete potom ďalej nasledovať. Takže to je jedna z tých vecí, kde sa dá budovať aj lojalita na základe takýchto aktivít. Toto je len taký krátky screenshot, som chcel ukázať, zase späť sa vrátiť k Google+. To je moja timeline. A jedna vec, ktorá ma zaujala na Google+, na tom novom layoute, je, že usporiadáva obsah pre mňa. Rieši relevanciu, ktorá je na základe toho, koľko ľudí z môjho okolia tento obsah zdieľalo ďalej. Keď si všimnete, tak ten obsah povodní momentálne v mojej timeline nejakým spôsobom figuruje veľmi silno, práve to, že sa to týka veľa mojich známych. A keď sa pozriete naľavo, tak v princípe aj keď niekto zdieľa galérie alebo zdieľa kombinovanie videa s obrázkami, tak aj ich veľkosť je práve určená prioritou toho, koľko ľudí tie obrázky zdieľa a šíri ďalej, takže to je veľmi praktická vec, ktorú ja oceňujem. Takže to k tomu entertainmentu, aby sme boli prehľadní. A asi, Pati, nechám teba v tej ďalšej kategórii. To bola tá prvá oblasť, ktorá sa viac venovala zábave a potrebe, ako sa vlastne spotrebiteľ chce baviť a akým spôsobom s tým značky pracovali. Tou druhou oblasťou je naša druhá veľmi silná potreba sa vzdelávať, edukovať a získavať nové informácie. A to, že táto edukačná činnosť nemusí byť vždy nudná, a špeciálne pokiaľ sa bavíme u kampane pre bezpečnosť, pri, ty si mi na to dnes povedal správne, hromadnej dopravy. Tak je to asi problematika, lebo dokážem si predstaviť, že mnohí z vás, ktorí by dostali zadanie odkomunikovať bezpečnosť pri hromadnej doprave, asi by vás veľa vecí nenapadlo. A o to viac je toto video z dielne McKennu Melbourne veľmi zaujímavé a my si pustíme jeho skrátenú verziu. Poprosím o video. Set fire to your hair, poke a stick at a grizzly bear, eat medicine that's out of date, use your private parts as piranha bait. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Dumb ways to die, so many dumb ways to die. Stand on the edge of the
So many dumb ways to die. Be safe around trains, a message from Metro. Na tomto príklade je krásne vidieť, akým spôsobom môžete pracovať so silou videa. A to častokrát aj u tém, ktoré sa môžu zdať na prvý pohľad veľmi nudné. A táto pesnička je inak veľmi nákazlivá, takže ja dúfam, že keď mnohých z vás stretnem o hodinu pri drinku, tak si nebudeme spievať o Dumb Ways to Die. Ale polka nášho ofisu si to už častokrát spieva, ak ju niekde ukazujeme. A druhým príkladom je práve viac tradičná značka, je to Unilever Tresemme, ktorá komunikuje v rámci svojho kanálu Peče o vlasy. A okrem toho, že ukazuje spotrebiteľkám, ako sa o svoje vlasy môžu starať, pridala k tomuto inovatívny prvok a to je ten, že majú možnosť priamo na tom kanále sa dostať na kúpu daného produktu. To znamená, užívateľka sa díva na nejaké video, na nejaký testing nového produktu, ten ju veľmi zaujme a má hneď možnosť prekliknúť sa na e-shop rôznych dodávateľov a následne tento produkt kúpiť. Ďalším príkladom je kampaň, ktorá veľmi dobre pracovala s insightom toho, že na YouTube sa množí čoraz viac dotazov, ktoré začínajú ako si uviazať kravatu, to všetci už poznáme, ale ako napríklad vytapetovať izbu, ako si položiť dlažbu v garáži, alebo urobiť si cestu v záhrade. A rôzne tieto typy o záhradničení, alebo typy a triky, ktoré sa týkajú starostlivosti o domácnosť, využilo hrozne dobre B&Q a vytvorilo tento customizovaný kanál, kde práve zdieľa túto tzv. Best practice skutilství. A to, že sa to dá aj opäť na lokálnej úrovni, taký malý krátky príklad, je už teraz viac, ale toto je veľmi dobrý, sa mi páči priamo, čo sa týka farieb, takže spoločnosť aj farby ponúka samozrejme rôzne typy farieb. Veľmi pozitívne sa hodnotia práve asociácie značiek s takýmito kvalitnými aktivitami, to znamená, ako náhle som značka, ktorá vie niečo, ktorá predáva niečo kvalitné a viem ukázať, ako s tým môžem narábať alebo akým spôsobom efektívne využiť môj produkt, je veľmi fajn, že značka zároveň musí sa s tým nejakým spôsobom uzrejmiť, že nebude mať milióny videní, ale tie stovky, tie tisícky a tie 10 000 ľudí, ktoré hľadajú tú konkrétnu činnosť, tak ako náhle si pozrú video, a samozrejme bude sponzorom táto značka, práve tá pridaná hodnota, verím v tom, je práve v tom, že bude mať asociovanú značku s takouto kvalitou a neskôr si ich produkt kúpim. Čiže funguje to globálne a začína to, vidím, že to využijú už aj slovenské značky a dúfam, že aj české, takže tešíme sa. Tu je opäť v rámci tej edukácie, alebo ako to Patty hovorila, taký príklad za Google+. Vzniká desiatky, stovky zaujímavých skupín, ktoré sa venujú konkrétnym témam. Je to výborné, že sa viete spojiť naprieč celým svetom a viete, okrem toho, že sa viete navzájom porozprávať a to metodou, ktorú ja som dodnes teda to produktového týmu povedal niekto, volá sa to adaptabilný stream, takže to je taký ten pojem, ktorý sa mi veľmi zapáčil. To znamená, že tá kvalita toho pripojenia sa vie veľmi rýchlo prispôsobiť možnostiam vášho internetu. Ale čo je dôležité, viem šerovať aj svoju obrazovku, viem ukazovať ľuďom, o čom hovorím, viem spolupracovať na jednom dokumente, to znamená cez Google Docs otvorím spoločne dokument a na ňom môžeme online kolaborovať viacerí. Strašne veľa času to ušetrí. Momentálne teraz Google Plus takisto zlepšilo kvalitu týchto streamov, takže viete dokonca, keď to pripojenie umožní do HD kvality sa rozpráva, takže môžete si navzájom aj porovnávať chlpy v nose, už teda rátam v tej kvalite. A ako sa dá posunúť toto ešte o krok ďalej, nám ukázal práve šéf Hangout, ktorý v princípe tento model posunul do svojho business modelu a je to spoločnosť, ktorá ponúka profesionálne recepty pre profesionálnych kuchárov, medzinárodných kuchyň a práve cez Hangouty. To znamená, tie kurzy nie sú lacné, ale sú obmedzené počtom samozrejme, aby sa mohli venovať každému z nich, ale ponúkajú tieto kurzy práve cez Hangouty, takže to je jedna z tých výborných vecí, ktorá sa dá cez Hangouty robiť. A že to je vecou nie je iba sveta, opäť príklad, Iveta Fabešová, výborná téma, vianočné pečení, a k tomu veľký počet žien, ktoré na tom kolaborovali, na tomto pečení a nepochopil som, ako sa dá 2 hodiny 30 hovoriť o vianočných receptoch, ale dokázali to a dá sa to. Takže naozaj tie debaty môžu byť siahodlhé, je to pripojenie stabilné, že strašne sa mi páči v tom, že ten hangout prepája ľudí bez ohľadu na to, ako sú ďaleko od seba. Za Slovensko ešte jeden príklad, keď sme uvádzali Slovenskú asociáciu pre internetovú ekonomiku, pre nás bolo práve problém, že pán Trnka, zakladateľ Assetu, nebolo možné, aby sme ho dostali na Slovensko, takže
sa vymyslel koncept takej virtuálnej tlačovej konferencie. Spravila sa cez Hangout, úplne výborne fungovala, takže aj to je spôsob, ako viete priviesť zaujímavé osobnosti zo sveta kvázi k sebe a ponúknuť užívateľom jedinečný technologický zážitok komunikácie priamo s nimi, takže to je Google Plus a edukácii. A v závere je to tá tretia oblasť, ktorá je hrozne spojená s našim sebavyjadrením alebo s následným zdieľaním. A tu je hrozne pekná ukázka Michelle Phan, ktorá je, dovolím si ju nazvať, prvou dámou kozmetickej sekcie YouTube. A táto slečna si postavila svoju kariéru práve vďaka YouTube. To je ďalšia zo silných stránok videa, ktorá dáva užívateľovi možnosť vytvárať obsah, ktorý chce vytvárať, a dávať ho k dispozícii ľuďom, ktorí sa o neho môžu zaujímať. Ako môžete vidieť, momentálne je to takmer 104 milióny ľudí, ktorí jej obsah sledujú, ktorí ju odoberajú a cez 700 miliónov zhliadnutých videí. Je to neskutočná sila a ona tú skúsenosť práve s kozmetickými značkami, myslím, že dokonca vytvára svoju vlastnú kozmetickú radu. Takže je to hrozne zaujímavý koncept, ako pracovať práve s oblasťou kozmetiky. Ukázkou toho, ako s tým dokážu pracovať aj značky, je práve Fiat UK. Možno ste už niektorí z vás túto kampaň zaznamenali. Je to hrozne pekná kampaň postavená na insighte jedného dňa alebo výpovede ženy, ktorá je na materskej dovolené. Mnoho žien namítá, že to vôbec není dovolená. A ako si ukážeme v tom ďalšom videu, čím všetkým prechádza, uvidíme, ako na to potom reagoval aj Fiat práve v rámci tejto kampane, kedy uvádzal na trh nový voz pre rodiny s deťmi. Poprosím o video. And these are my babes. My life and body have somewhat changed. I'm living it large, and by large I mean bigger. At least now I know the difference between a tractor and a digger. I express like the best from these holes in my chest. Wear my nursing bra like a bulletproof vest. Got my bitches at my side and my hose in the back. I swap my sexy handbag for a snot-stained sack. My decor was smart, my taste was extra picky. Now my surfaces are cluttered and nearly always sticky. Work versus home is a mental combination with my elbows deep in infant defecation. Wipe the sick off my coat, but the smell still lingers. Gave up on real food, eat leftover fish fingers. Once we talk about our lives, now the conversation switches. We compare cesarean scars, episiotomy stitches. It's the motherhood, it's another hood. I'd like to welcome you, but now you're here for good. We go from nappy rash to ending family feuds, and I'm flooding up your timeline with my baby news. Still got my wardrobe, but my thong now itches. Designer sofa, but now there's puke in the stitches. And I'm expressive, I express all the time, cause the doc said to not breastfeed is a crime. Tried to get my bod back with some yoga lattes. Hit up this Zumba class, swing by these new Pilates. I'm on an Atkins type, on a keto diet. I try avoid the bread, so I nearly never buy it. Pop a nappy on his butt without a change in mat. CBB's down my crew and I'm tight with Postman Pat. Sleep deprived and under house arrest. Think I'd sell both kidneys just to get some rest. Spent 3 months in PJs, it was clearly a sign. Joined a book club just so I could drink some wine. My sterilizer's so dope, oh my bottles be gleaming. I got a blender at the back so I can start up the weaning. It's the motherhood, it's another hood. And once you're in the club, you're in for good. Go from fighting nappy rush to endless doctor queues. And I'm flooding up your timeline with my baby news. Soft play, gangster, more G than your average mother. I'm a school run taker, fairy cake baker, deal maker, orgasm faker, knit raker, rattle shaker, cheese grater, nighttime waker. I'm a placator, peacemaker.
asi tí, ktorí majú doma deti, po prípade nejaké čakajú momentálne, tak asi vedia, o čom je táto kampaň a akým spôsobom vlastne Fiat na to reagoval práve vedením nového auta. To, že zaujímavé spoty, ktoré pracujú práve v oblasti nejakého zdieľania, alebo chcú, aby vlastne sa odkomunikovala nejaká myšlienka, ktorá je spojená s nejakým insightom spotrebiteľa, nemusia byť vždy nákladné a veľmi peknou ukázkou toho je aj $1 Shave Club. Je to vlastne značka, ktorá konkuruje, alebo sa dostala do segmentu, kedy produkuje veľmi lacné žiletky a ich konkurencia je tým pádom, sú to veľké firmy, ktoré sú pre nich veľmi ťažkým spôsobom uchopiteľné a táto kampaň na to veľmi pekne reaguje. Poprosím o video. Hi, I'm Mike, founder of DollarShaveClub.com. What is DollarShaveClub.com? Well, for $1 a month, we send high-quality razors right to your door. Yeah, $1. Are the blades any good? No. Our blades are f***ing great. Each razor has stainless steel blades, an aloe vera lubricating strip, and a pivot head. It's so gentle a toddler could use it. And do you like spending $20 a month on brand name razors? 19 go to Roger Federer. I'm good at tennis. And do you think your razor needs a vibrating handle, a flashlight, a back scratcher, and 10 blades? Your handsome-ass grandfather had 1 blade and polio. Looking good, pop-up! Stop paying for shave tech you don't need. And stop forgetting to buy your blades every month. Alejandro and I are going to ship them right to you. We're not just selling razors, we're also making new jobs. Alejandro, what were you doing last month? Not working. What are you doing now? Working. I'm no Vanderbilt, but this train makes hay. So stop forgetting to buy your blades every month and start deciding where you're going to stack all those dollar bills I'm saving you. We are DollarShaveClub.com, and the party is on. Táto kampaň je veľmi peknou ukázkou toho, že zaujímavý reklamný spot nemusí byť megalománsky, ale môže byť vyrobený práve touto malou až veľmi malou firmou. A ďalším príkladom je práve, ako s tým pracuje Google+. A poprosím Ondreja, aby predstavil tohoto zaujímavého pána. Či už ste značka alebo zaujímavá osobnosť, pre mňa Guy Kawasaki má rôzne rozmery. Je to človek, ktorý, ja hovorím konkrétne o sebe ako v príklade, aby som nemal nejakého imaginárneho človeka, takže je to človek, ktorý má veľa čo povedať a častokrát zdieľa informácie, ale nie príliš často, čo je super. Zase na druhej strane, no to človek vie oceniť, keď nie 4-krát denne dostáva post o nejakej novinke. Ale je to práve Google Plus kanál, ktorý je pre mňa veľmi dôležitý z hľadiska toho, že umožňuje mi získavať informácie práve o takýchto ľudí, ktorí niečo znamenajú v svojej oblasti, či už je to značke, ktoré neskôr si ukážeme, ale hlavne pre vás ako komunikačný prostred, alebo teda niekoho, koho manažujete z hľadiska komunikácie, veľmi dobré nástroje vznikli momentálne v Google+, a to je mapa zdieľania. Tam môžete vidieť presne, aký dopad má ten váš post na to okolie. Či sa šíri ďalej, či má potenciál to, že si to ľudia naozaj našerujú. A koľko ľudí naozaj bolo zasiahnutých vašim postom, dokonca aj na časovej osi. A samozrejme nejaké zaujímavé body, ktoré sú na časovej osi ako body zdieľania, vidíte presne vyhighlightované, takže viete presne povedať, kto bol ten zdrojom tej informácie, alebo kto nejakým spôsobom šíril tie informácie ďalej. Ďalšia taká výborná vec ohľadom Google Plus je jeho adaptabilita na stream, a to som si vyskúšal nedávno, keď práve preto som toto varovanie, to je tiež bezpečnostné varovanie zase za mňa. Nezdvíhajte Hangout, keď šoferujete. Je to výborné, funguje to, ale skoro som ho varoval. Ale pri tom, ako som ukazoval známemu, akým spôsobom sa dá Hangout používať, takže neodporúčam. A toto je jedna práve za značku, jeden veľmi pozitívny príklad, kde si poviem u produktov čokolády ako takej, kde sa hýbeme v rýchlo obratkovom tovare a je naozaj problém nejakým spôsobom vyčnievať, tak Cadbury sa to podarilo úplne vynikajúco, a keď kedykoľvek prídem na ich kanál, tak mám chuť zožrať ten kanál, lebo aj keď sa pozriete na tú titulku, tak vyzerá vždy chutne. Ale Patty, je to tvoja srdcovka. Ja jedine poviem, že získali tým zhruba 3,2 milióna už, áno, tak followerov.
Je to jedna z mála značiek v rámci FMCG, ktorá dokázala hrozne pekne pracovať so svojou cieľovou skupinou. Ono, poviete si, že čokoláda dokáže byť celkom nudný produkt a asi bude o to ťažšie nejakým spôsobom pracovať s tou cieľovou skupinou, a to dlhodobo. A práve Cadbury to veľmi pekne využila, jednak prostredníctvom hangoutov, vždy prináša nové inovácie, a vždy ukazuje príklady, čo všetko sa dá vyrobiť z čokolády, akýkoľvek nápad, ktorý máte. A zároveň je neustálou inšpiráciou pre svojich užívateľov a prináša im stále nové recepty. Ja ešte jednu takú novinku, ktorá na Google Plus teraz vznikla, je možnosť využívania animovaných obrázkov ako v postoch, alebo ako je titulku ku kanálu, čo je úplne výborné z hľadiska toho, ak chcete nejaký odkaz odovzdať užívateľovi, alebo ukázať nejaký istý aspekt vášho produktu. To sa mi veľmi páči u Fordu, práve tá dynamika, ktorú sa snažili nejakým spôsobom ukázať u nového auta. Dynamika a zároveň bezpečnosť, lebo je to screenshot z bezpečnostného testu, takže je to veľmi pekné, akým spôsobom sa dá teraz využívať tie novinky a sú tam určite nejaké veľkostné obmedzenia, ale je tam spustu možností, ako to využiť. Iba upravím, jedná sa o Google Plus profily a určite ste si už mnohí všimli, že je možnosť práve takéto gify využiť. My sme sa dnes povedali, aké dôležité video je, akým spôsobom s tým môžete pracovať a okolo akých oblastí značky najčastejšie kampane využívajú alebo okolo akých oblastí tie kampane koncipujú. A my by sme vám radi zároveň ukázali nástroje, pomocou ktorých dokážete veľmi rýchlo zistiť, čo je momentálne zaujímavé a čo je zaujímavé pre cieľovú skupinu. A tým prvým sú práve YouTube Trends Dashboard, kedy si dokážete vyselektovať konkrétnu krajinu, ktorá vás zaujíma, konkrétnu cieľovú skupinu a vidíte, aké videá sú pre daný segment cieľovej skupiny jednak najpopulárnejšie alebo najšerovanejšie. A my vidíme, že pre Českú republiku je to momentálne nový videoklip Majka Spirita a nasleduje hneď video Wake Wars, ak ste zaznamenali wake surfing v uliciach Českej republiky. Tým druhým je práve YouTube Trends Blog, kde sa vždy rozoberajú najaktuálnejšie, najviac populárne a veľmi zaujímavé kampane, ktoré majú vysokú mieru šírenia a zdieľania. Na tejto ukázke je práve PSY, kedy uviedol nový videoklip Gentleman a dokonca vidíte aj porovnanie, ako rýchlo sa stal populárnym alebo virálnym v porovnaní so svojím predošlým videom Gangnam Style. A tým tretím zaujímavým nástrojom, ktorý vám dokáže pomôcť pri vytváraní zaujímavých kampaní, je Creators Blog. Je to tzv. YouTube kuchyňa, kde vidíte vždy najaktuálnejšie veci, čo sa v YouTube kuchtí. A aktuálne sa môžete zaregistrovať na bezplatný kurz, online kurz, ktorý vám ukáže, ako môžete maximalizovať svoj YouTube kanál, ako z neho dostať maximum a s touto vašou cieľovou skupinou pracovať čo najefektívnejšie. Ďakujeme. Ďakujeme. Ja by som možno iba rada na záver povedala, že my sme vás dnes chceli primárne inšpirovať a ukázať vám, aké veľké video je a že YouTube je naozaj the place to be a to práve preto, že váš spotrebiteľ tam už je. Díky moc. Pekný deň.